tak už je víťaz. Takže ešte raz, Mladý Kuchár ako prvý, ktorý Davidov prenasleduje, že si myslel, že veľmi pekne chvíli, tlačí, jedna radosť. Ja mám taký pocit, že odštartovali opačne. Z prvej jazdy, v prípade, že by vyhral Filip, tak bude sa to tu opakovať. Skoro ako v tej prvej jazde. Fakt sa mi to ťažko sledujem, pretože máme nátak. Niekto nám to pomalal ľudí, ale to určite neprilepší, takže uvidíme. Juraj Kováč ako prvý v tej spektorke. Januš. Že tu je pokrát. Možná trošku bližko. Takže už konečného. No, vo výraznejšom drifte určite ja. Aj keď veľmi do toho, že bol to je prvom nastavené, ale to je veľmi naširoko teraz. Ja trošku. A už to je tak, jak to má byť. Jan musí dokončiť bez chybne túto jazdu a už je tak Janoš. Je pretačenie. Títo si myslí, že veľmi neohrozený. Jan musí aspoň tak použiť.
všetky poháre totiž to vyminuli, ktoré boli k dispozícii, takže tentokrát takýto skvost. Gratulujeme Filipovi Mokráňovi. Janoš Onódi, druhé miesto, gratulujeme parádnej jazdy. Naozaj chalani, klobúk dole, lebo Jan Konečný, prvé miesto, gratulujeme v mene celého driftingu SK, ktorý odovzdá trofej, Robert Devila, organizátora, šéf na slovo vzatý. Chalani, gratulujem. Veľký potles. Toto sú traja najlepší z 22 jazdcov. Jasné oblievačka, takže čaute chalani, ja už idem. Za krk a obitraja do bazéna. Veľká noc. Chalani, ináč neskutočná podpora a tá nefalšovaná rada sa mi tak páči, či už tých fanúšikov vašich, ktorí tu celý čas hulákali a skákali do trate pomaly, len aby vás mohli povzbudiť, fakt sa mi to páčilo, berte ich so sebou aj naďalej, je to super. Chalani, ešte raz gratulujem. Problém pre Petra naozaj. Tomáš Ježek, parádny nájazd. Obidva chalani. Bohužiaľ, to tam trošku zrovna, teraz bude no a myslím si, že ten Tomáš nevie výkazný chybu, tak to poznám. Tomáš na istotku, pekne vecelík a jasné. Takže poradí druhý trošku väčší odstup sa tam pokračujeme v pekný. Tomáš Ježek, poďme. A je to tu, bolíme za tam, je za Panevícov, Tomáš Batory, Ulan, Bibom, Peťa skúšal vnútornú skonejšie, zadriftoval na Slovakia ringu. Bude to kompletne kúrňa. Tomáš ide síce krásne uhly a veľmi pekná jazda tiež,
Ako prvý všetci schválujeme, pretože toto je fakt gigant v tom športe. Ešte raz ospravedlňujem sa, toto je tá ostrá jazda. Dorota musí
Luxus nie je všetko. Poháre a rôzne cenné skúsenosti hlavne. Už sú tu Marko Hučko. Ako druhý Noro Kovačík, nástrel ako prasa. Gratulujem, teším sa. Poprosím Mariana, najnižšia priečka tentokrát, čomu ti samozrejme gratulujem. Aj keď Marian je skôr zvyknutý na tie vyššie priečky, tentokrát tretie miesto, zaslúženie. Druhé miesto Noro Kováčik a jeho malý drifter samozrejme nemôže chýbať. Noro je tiež zvyknutý na tie vyššie priečky, ale to už títo chalani sú skoro všetci. Takže s takou konkurenciou už sa to naozaj veľakrát je to už o náhode, viac menej. Marko Hučko a jeho píka E30. Noro si bude musieť odložiť potomka, pretože Maroš už je nachystaný. Dostane za krky. Chalani, toto sú traja najlepší dnes. Prvý Marko Hučko, druhý Noro Kovačík a tretí Marian Nič. Gratulujem. A už je to tam do bazéna. Maroš, ty už by si to mohol aj vedieť. Marko to už zjavne ovláda. Maroš už má aj posilu. Chalani, gratulujem ešte raz. Majte sa pekne.